Program Brick by Brick učí deti praktické zručnosti v technických oblastiach. Každá z našich hodín je zameraná na niektorú z oblastí vedy, techniky, inžinierstva, prípadne niektorej z prírodných vied. Bolo viacero typov dinosaurov. Tu máme napríklad Tyrannosaura rexa. To bol tzv. T-rex. On mal zase veľké zuby. Deti si v rámci našich hodín precvičujú a zlepšujú svoje motorické, matematické, technické, ale veľmi často aj kreatívne zručnosti a takisto si zlepšujú svoju schopnosť spolupráce. Ako to vlastne celé funguje? V úvode hodiny si vždy predstavíme nejakú tému a jav, ktorý je s touto témou spojený. Napríklad pri téme helikoptéry si predstavujeme fyzikálny jav aerodynamického vztlaku. Nasleduje predstavenie modelu, ktorý si v tejto téme deti postavia. Deti sú rozdelení buď do dvojic alebo menších tímov, sú im rozdané modelové plány a podľa týchto modelových plánov deti začínajú stavať. Budete pracovať v tímoch, konkrétne vo dvojiciach a každý svoj tím bude mať svoju pracovnú plochu. Čo sa týka daných modelov, tieto modely sú prispôsobené vekovej kategórii detí. Naši lektori sú špeciálne vyškolení na prácu s deťmi a využívajú licencovanú metodiku Brick by Brick, ktorá bola vyvinutá v USA. Môžem potvrdiť aj z vlastnej skúsenosti, že naše hodiny sú veľmi zábavné a kreatívne, a to nielen pre deti, ale aj pre nás dospelých. A je to aj hlavne vďaka tomu, že využívame ešte aj v súčasnej dobe veľmi obľúbenú hračku Lego.